Je to určite, to je ako keď som toho teraz videla na tých srdcích lúkach. Teraz sa tam niečo hodí, áno. O? Nie je tam. Teraz sa zase ponorila a vymerila. Nie, nie, tam nič, to je dvojka. Teraz sa voda vymerila. No, to je dvojka. Nie je dvojka, nie bolo to dvojka. Vidíte tam dvojky? Ah, Lili, ¿hasta la cabeza?